V tejto časti sa s Michalom Ďurtom, projektantom z Dánska, rozprávame o tom, ako sa mu podarilo v spolupráci s cyklokoalíciou a mestom Bratislava zrealizovať dve trasy v Petržalke. Ide o ulice Jiráskova a Mamatejova, kde došlo k prerozdeleniu uličného priestoru nielen v prospech cyklistov, ale aj drobné zlepšenia v prospech chodcov, takisto zjednodušenie križovatiek, aby boli lepšie navigovateľné, aby MHD mala prednosť a podobne. Počas tej rekonštrukcie sa môže spraviť niečo viac ako iba ako naliať nový asfalt. Skús približiť, čo sa podarilo dosiahnuť rekonštrukciami a zmenou dopravného značenia v Petržalke na uliciach Mamatejova a Jiráskova. Ty si bol súčasťou tej projektantskej práce týchto zmien. Skús to opísať, aký vplyv má tá rekonštrukcia dnes na tieto ulice. Pokiaľ mám teda správne informácie, tieto projekty boli prvé, ktoré na Slovensku využili nové dopravné, vodorovné dopravné značenie v rámci legislatívnej vyhlášky, čo sú tzv. Žraločie zuby, ktoré slúžia ako istá alternatíva alebo skôr doplnok k značke Daj prednosť v jazde. Napríklad v Dánsku vôbec nemajú označené hlavné cesty žltým kosoštvorcom, nemajú označené hlavné cesty vôbec. A keď som sa teda pýtal učiteľky, že prečo je to tak, povedala mi, že keď ľudia si nie sú istí, kto má prednosť, sú viacej opatrnejší. Ale samozrejme, na opatrnosť sa teda nedá spoľahnúť a infraštruktúra sa navrhuje s priestorom na chyby. A navrhuje sa intuitívne. Drvivá väčšina križovatiek alebo celkovo v tej siete v Dánsku je konzistentná, tak viem, čo mám očakávať. Čo sa týka ulic Mamatejova a Jiráskova, tieto dve ulice mali spoločné to, že obe mali 4 pruhy. Oba projekty boli limitované touto úpravou vodorovného značenia, preto sa muselo ísť do istých kompromisov. Mamatejova ulica v minulosti bola, na nej existovala obojsmerná cyklotrasa. Na jednej strane vozovky, táto však zanikla zubom času a zanikol aj teda ten štvrtý pruh, ktorý sa tiež využíval ako parkovací. Tentokrát má Mamatejová ulica profil s dvoma jednosmernými cyklopruhmi, primknutými k obrubníkom, tak ako to odporúča teda tá najlepšia prax zo sveta. Čo pozitívne sa vlastne zmenilo z pohľadu či už užívateľa, teda či už motoristu, chodca, cyklistu alebo aj rezidentov? Najväčší benefit by som povedal, že demokratizácia toho priestoru alebo tzv. Prerozdelenie priestoru podľa potrieb všetkých užívateľov, nie len jednej skupiny, ktorá je v podstate prioritizovaná na celom území, čo sú teda motoristi. Na tejto fotke vidíme teda úsek Jiráskovej ulice, ktorú tzv. Facebookoví dopravní analytici predpovedali na dopravný kolaps, ktorý podľa mojich vedomostí teda nenastal, ďaká Bohu. A hlavný argument tam bol, že zo štvorprúdovky je zrazu dvojprúdovka, teraz tam čakám takto dlho, s dvoma pruhmi tam budem čakať dvakrát takto dlho. Lenže opäť to nie je celkom pravda, lebo na Jiráskovej ulici z profilu so štyrmi pruhmi vznikol profil 2+1, čo znamená, že každá vedľajšia ulica má dedikovaný odbočovací pruh. Predtým, ako vodič chcel odbočiť do ľava, musel sa teda zaradiť do ľavého jazdného pruhu, musel odbočiť cez dva protismerné pruhy a zároveň blokoval jeho ľavý jazdný pruh. Teraz je dokonca umožnené ľavé odbočenie aj tam, kde predtým sa legálne do ľava odbočiť nedalo. A taktiež sme tu použili tieto optické bariéry tým, že sme zúžili jazdné pruhy na minimum. V minulosti to bola komunikácia, na ktorej vôbec nebol problém jazdiť rýchlo a prejsť tadiaľ cez cestu bolo pomerne náročné, pretože sa prechádzalo v celej šírke toho uličného priestoru. Taktiež ten pohyb toho cyklistu tam bol de facto vôbec neriešený, hej, cyklista bol súčasťou tejto komunikácie, kde vodiči často jazdili prirýchlo. Ako to vyzerá dnes z tohto pohľadu?
Áno, vznikli tam rovnako ako na Mamatejovej dva jednosmerné pruhy po každej strane obrubníka. Prinieslo to však aj efekt, ktorý je, alebo správanie ľudí, ktoré predtým nebolo pozorované. A to je to, že v tom vyšrafovanom priestore medzi jazdnými pruhmi ľudia ho využívajú ako miesto na prechod na druhú stranu ulice. Predtým museli prekonať celé 4 pruhy niekde, kde bol na to vymedzený priestor. A teraz v podstate prejdú tam, kde to majú najkratšie. Je to v podstate nelegálne prekročenie ulice, mimo prechodu prechodcov, ale čo by mala dobrá samospráva spraviť, nie je pokutovať ľudí za to, že sú ľudia, ale naslúchať teda ich potrebám a tento vyšrafovaný priestor možno premeniť napríklad na pevný ostrovček, ktorý umožní legálne a hlavne bezpečné prekročenie tejto ulice. Ak sa pozrieme na Jiráskovú ulicu pred rekonštrukciou, vidíme, že celý priestor ulice je proste jedna obrovská pristávacia dráha, kde človeku nič nebráni tomu, aby išiel stovkou. Hej. Čo je teda hlavným zdrojom toho hluku v meste, je vysoká rýchlosť. Tým, že sme ubrali zo šírok pruhov a zredukovali počet jazdných pruhov, sme teda aj istým percentom zredukovali aj hlučnosť v danej zóne. Takéto rekonštrukcie sú skvelým riešením pre mnohé situácie, pretože vlastne nie je potrebné absolvovať celý ten proces, ktorý je sprievodným procesom stavebného povolenia a stavebného konania. Dajú sa takýto typ zásahov použiť, dá sa takýto typ zásahov použiť aj na viacerých miestach, či už v Petržalke alebo aj v iných mestách. Vieme, že tie mesta sú veľmi podobné a mnohé tie situácie sú takmer identické. Je teda takáto cesta transformácie počas rekonštrukcií cestných komunikácií práve tou cestou, ako urobiť ulice slovenských miest takými ľudskejšími, priateľskejšími? Ja si myslím, že je to skvelá príležitosť pre samosprávy skombinovať dobre s užitočným. Keď už idem teda rozkopať tú cestu, tak sa pozriem, čo môžem spraviť navyše. Nemusím robiť veci na 100 krát a 100 krát zle, stačí to sa pozrieť na to, na tú situáciu, zhodnotiť ju a spraviť to možno len dvakrát zle, ale potom postupne vylepšovať, lebo tá ulica to nie je fixný priestor. Ulice sú súčasťou mesta, ktoré tvoria ten urban fabrik, ktorý je živý organizmus. Neznamená to, že keď tá cesta vedie tadiaľto a má toľkoto pruhov, že musí ostať v tomto profile do konca existencie, hej? Je to priestor, ktorý je menný. Často počuť názor, že mnohé slovenské mesta, alebo respektíve mesta na Slovensku vo všeobecnosti nie sú priateľské svojou nejakou štruktúrou k tomu, aby boli transformateľné v prospech cyklodopravy. Aký je tvoj názor na tento názor? Ja si myslím, že toto je veľká hlúposť, pretože slovenské mesta boli postavené, alebo respektíve prestavané modernistické architektúry, ktorá pochádza z dielne francúzskeho architekta Le Corbusier. Jej hlavnou ideou bola funkčnosť a pešia dostupnosť tejto občianskej vybavenosti. A ako hlavný dopravný nosný systém tu fungovala nejaká hromadná doprava, či už to boli autobusy, električky a tak ďalej. Hustota obyvateľstva na Slovensku v týchto mestách tým, že máme pomerne veľa bytoviek, ktoré sú prispievateľom do tejto hustoty obyvateľstva. Pomerne rovinný terén vo väčšine miest, aj keď nie vo všetkých. Slovenské mesta boli stávané predovšetkým v údoliach a pri riekach, kde ten terén je pomerne rovný. Častokrát sa stretávam s týmto argumentom, že Slovensko je hornatá krajina. To je síce pravda, hornatá krajina je tam, kde sú hory, hej, ale nie tam, kde máme centrum mesta. Tak my, hornatých centier je na Slovensku iba zopár, takže to ako naozaj netreba brať ako dôkaz, že to je pravdivý výrok. Máme dokonca aj ideálne klimatické podmienky,
aj keď v lete by teda mohlo byť menej teplo, ako je. A v poslednej dobe, ako nasnežilo, tak vidíme rôzne príspevky aj od vyšších územných celkov, od polície, že radia v zime nebicyklovať. Ja chodím na bajku aj teraz a nerobí mi to žiadny problém, lebo stačí ísť po ceste, odhrňače, nahrnú sneh na chodníky a nemusím sa brodiť na snehu na chodníku, pôjdem radšej po tej odhrnutej ceste. Vráťme sa späť k tomu, ešte k tej morfológii tých miest a najmä tých ulic. Lebo mnohí ľudia vlastne hovoria to, že tie ulice sú, ten uličný profil je príliš úzky, že vlastne nemáme priestor medzi vozovkou a chodníkom, na to by tam vznikla nejaká cyklotrasa, že napríklad vo Viedni alebo v Budapešti sú široké bulváry, kde vlastne je ľahké umiestniť tú cyklotrasu a tak ďalej. Čo si o tom myslíš? Samozrejme, je to od prípadu k prípadu, od situácie k situácii. Nemôžeme mať všade tú perfektnú infraštruktúru, ktorú by sme chceli, lebo tam jednoducho ten priestor nie je. A je tam teda nejaká verejná požiadavka na nejaký iný ten druh tej dopravy. Ale čo je dôležité, je teda si uvedomiť, že existujú tu tie tzv. Best practices, ktoré sa museli s takýmito situáciami tiež zaoberať. Stačí sa pozrieť do krajín, čo sú teda Holandsko, Dánsko, ale aj Nemecko napríklad, aj Maďarsko, ktoré dokážu pomerne v rovnakých situáciách spraviť niečo, čo my tvrdíme, že sa nedá. Ale realita je teda iná. Pokud sa projektantské práci venuješ iba zo pár rokov, napriek tomu už máš nejaké skúsenosti, a ako sa takto spätne pozeráš na tie projekty a čo by si v tom procese z tvojho pohľadu zlepšil? Jednu vec, ktorú by som možno zlepšil z tohto procesu, by bola určite komunikácia. Prizvanie týchto stakeholderov k tomu projektu predtým, ako bol uzavretý. A mať tú diskusiu medzi všetkými účastníkmi možno naraz, alebo teda reprezentantmi jednotlivých strán naraz, ako viesť diskusie s každým osobitne, alebo v mojom prípade to bolo cez magistrát. Oni oslovovali ďalších, tuším, 6 podnikov, 6 strán, ktoré sa k tomu museli vyjadriť. A nie vždycky tam bola dohoda. Muselo sa ustupovať v niektorých prípadoch. A keď už sme mali projekt hotový, tak potom došiel dopravný podnik a povedal, že nám tu chýba buspruh. Tak sme tam ešte dorábali buspruh potom, ako všetko bolo schválené. Takýmto obštrukciám by sa dalo ľahko prejsť pred uzavretím projektu, keby sme jednoducho komunikovali lepšie. Ako by takáto diskusia mala vyzerať? Tejto diskusie by sa mali zúčastniť stakeholderi, ktorí sú priamo alebo aj nepriamo ovplyvnení obdobnými projektami. Zodpovednosť tohto zadávateľa alebo samosprávy je zabezpečiť diskusiu medzi týmito stakeholdermi a posúvať im cieľ alebo túto víziu toho projektu. Je veľmi dôležité vypočuť si názory, ktoré môžu byť častokrát aj relevantné, ale nie vždy musia byť zobraté do úvahy, nakoľko veľa hlasov má veľa názorov. A tento zadávateľ je vlastne zodpovedný si nejako ukočírovať tie hranice, aby tá participácia neskončila konsenzom, že dobre, prišiel som s niečím, ale odchádzam s niečím, čo je pomaly ešte horšie alebo status quo pôvodného toho návrhu. Chcel by si niečo na záver diskusie dodať, čo nezaznelo alebo čo považuješ za dôležité? Po vyštudovaní som sa teda rozhodol vrátiť na Slovensko, aby som aj ja teda priložil ruku k dielu a pomaly sa nám možno podarí vybudovať skutočnú udržateľnú zelenú alternatívu, ktorá možno v ruke prichádza aj s kvalitnejším tým urbanistickým priestorom a možno výrazne ovplyvní aj teda kvalitu tých našich každodenných životov. Ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem ti za príležitosť.